Dobré správy. Každý súťažiaci, ktorý dnes prežije, získa darčekový poukaz od komárňanského second-handu Gizela. Majú tam kombinézy, gamaše. Ty tu čo robíš, chlapče? Nič. Búzna pojebaná, Vasili, slepá. losovanie. No, takže vytvoríme takú elipsu, kde Voška sem pôjde, potom Maďar pôjde druhý a tento Chumaj posledný. Nech sa páči. Slovenský ľudový drak kokotleba. Potravu si hľadá vo sadách na východe Slovenska. Latinský drak kokoticius. Americký drak kokotovič. Takže ostáva? Rastík. Что говоришь? Nič. Rastislav Synek. Tak to si dohral, bratku. Vašou úlohou je získať zlaté vajce, v ktorom je hadanka od Mekyho Šbírku. Musíte túto hadanku vyriešiť, inak nepostúpite do ďalšieho kola. Súťažiaci, ktorý neprežije a drak ho nezožere, bude hodený havranom ako krmivo. Dúfam, že si to pán Drevo zapamätá. Pán Školník už dnes síce pil, ale mal by za 10 minút odštartovať. Tak poď teda, Šaňo. A aj posledný súťažiaci chvostnatý Gábor zdolal svojho draka a získal... Ale čo to vidíme? Gábor si dáva dole tepláky a vráža ustacému drakovi svoj kokot do zadku. Neuveriteľné, dámy a páni. No ale teraz už poďme na čiernu ovcu turnaja. Privítajme špinavého klamára Dana Dreva. Zas mi tu nedajú pokoja v tejto žumpe. Chamrak Čivava. Tu mi nejakého červa soplavého podhodili. Zas sa mám s ním nadrapovať. Nikomu nič nerobím, do šenku by som najradšej išiel. Boha jo! Tak mi tu mi brat sa zajebal. Čo to volávaš? Ty svinia! Tu budeš ležať. Tu, ty pankár lajbavý. Ja sa tu nebudem naťahovať s týmto comrákom rapavým. Boha jo! Nožom alebo chvostom zabiť alebo kým mater. Hej! Ja sa nechcem chudák častaví. Boha! Tak ja som mal mať na obedavináča. Namiesto toho hnediaka smrzlavého budem hrať. Tam sa jebeš. Furt mi odskakuje. Toto mi nadprotivé robí. Použij metlu, Dano! Použij metlu! Neraď mi, ty piča! Kam sa tu čekáš, ty rumpel skulavý? Tuto, za kamene sa mi bude schovávať. Sem poď! Ježišmária, že toto nevie zdochnúť. Tak za kamen tu bude chodiť. Kam čumíš? No konečne si vyšol odtiaľ. No je toto možné? Tak on mi tu na metle uletí. Veď počkajte. Všetci vy sa dosmejete. Ja mám 62 rokov, ale vy sa dosmejete. Hej! Som rozjebal v reťaze. Pusti ani tá metla nepomôže. Ty hnida. Jebenia máš o Boha. Nelegáš ti pojebať. Ideš, Rasto! No Henzo je kokot vokota, starý, ale toto ešte nevidel, aby na metre lietal takýto zatrat. Ešte si papulu nabijem tu na hradbách. Ty psocha! Ja sa na to môžem vyjebať, dačo inšťu na ňo idem skúsiť. A je! No
pozri na ňo, že toto nevie doknúť. Ty svinia! No pozri sa, jak sa tam kňápe po tej streche. Dýma, pajdil ma tu dýma. No už ťa mám, ty herbrat, kurviatka. Boha, ja sa tu väčšina týchto skrydlách zabijem. No poď. No toto svet ešte nevidel. Šap! No jebem ja tvoju kurvu materinu. Mosty, kekce a kokotiny. Ale hento, že nevie doknúť. Hej, riď mu horí, páliakovi. Neutekaj ti mahagarčka kurva. Už mám toho dosť, takto sa furt za tebou musí patiť. Jebnem krízlom a sa posere. Nemetaj sa z toho čongálo boha. Najebal na mňa habaďúr. Rozjebal som si nos. Nedrich mi tu, ležíš mi na ruke. Sa mi celá odkrvila, piče. Som ho dojebal! Zabiť draka a popularita je naspäť, príjme ľudský odpad. Buďte už ticho. Tu máš, Dano. Sú tu nejakí moji ľudia? Mám to otvoriť? Čo si, bazerant? Že počúvaš Bíbra? Dobre ľudia, toto bude na dlho. Robte sa, že ich nepočúvate. Ahoj. Dano, nemám žiadne peniaze. Všetko som prejebal na stieracích losoch. No hovor. Čo chceš? Tú poukážku do second handu. Pýtal som sa aj ďalších súťažiacich, ale tí ich venovali nadácii pre hrbatých slepcov. Dobre. A prečo by som ti ju mal dať? Pretože sme kamaráti, nie? Dnes ráno si mi najebal. Čože? To nie ja. Dano, počúvaj ma teraz. Mám na škole dvojníka, volá sa Dneper, vyzerá presne tak ako ja, má dokonca podobný hlas. To on ti jebol lakťom do spánku. Ja som ťa celý čas podporoval. To on ti nahonil do tekutého mydla. To nie ja. Peder, ty si tak sprostý, a že mi z toho fyzicky zle. To mi hovorí každý. No aspoň už nemám vši. Peder.